Nenávidím svoju spolužiačku. Ľudia, mám proste takú babu v triede, ktorá sa vôbec neučí. Vôbec, akože ani troška. Celý čas takto si scrolluje TikTok. A potom dojde test. Má lepšiu známku jak ja. Mňa to ide poraziť. Ja proste akože sorry, ale ja neviem, čo som mal s tým robiť. A ja, že dobre, že tak sa idem spýtať, ne, že jak to robí. A typka mi povedala iba, že mám jednu jedinú aplikáciu, s ktorou to všetko akože úplne v pohode dá. No a ja som zistil, že ako. Mám to prosím pekne tu už nainštalované. Volá sa to, že Astra AI. A ľudia, tuto je proste úplne easy tlačítko, že príprava na test. Sem si dám, že nový test. Sem si vyberiem predmet, z akého testu, z akého predmetu proste píšem. Môžem si dať fakt, že hoci čo dáme si napríklad geografiu. A teraz si dám dátum, kedy mám ten test. Napríklad máji 31. nedelu. Pokračovať. Dám si, že akú známku chcem dosiahnuť, samozrejme aspoň 95%. A sem si teraz nahrám poznámky. A potom mi to vygeneruje celý plán, jak sa mám učiť. To je akože topka.